já bych sem ráda pozvala pana Tibora Savo, který je řešitelem projektu Kyberobrana.cz. Je to projekt naší asociace pro malé a střední podniky v oblasti kybernetické bezpečnosti. Pan Savo podniká v IT více jak 15 let a jeho specializací je řízení komplexních dodávek softwaru se zaměřením na kyberbezpečnost. Takže pane Savo, je to vaše. Děkuju. Já se jenom zeptám, koho je tady ten mobilní telefon? Já se tady nedošel náhodou nějaké porušení bezpečnosti. To se jenom nahrává. To je všechno vývostný. Nikomu jsem žádný souhlas neposkytl a všechno, co říkám, je jenom fikce. Každopádně děkuji pěkně za úvod. Mojím úkolem dneska je využít tu těch 10-15 minut na to, aby som vám v rýchlosti predstavil program Kyberobrana.cz, ktorý postupne s kolegami z asociace budujeme už niekoľko mesiacov v rámci tohto roka. Verím, že sa mi povede vás tým previesť zaujímavou formou. Tak, ten koncept toho programu sa zameriava, alebo vychádza vlastne z prieskumov, ktoré aj pani Svobodová prezentovala aj loni, aj letos. V zásade sa stále stretáme s tým, že malé stredné podniky majú problém s oblasťou kybernetickej bezpečnosti, nejakým spôsobom buď nie sú pripravené, alebo nemajú dostatok informácií, nevedia, kde začať. Proste tých problémov, alebo skôr tých prekážok pre malé stredné podniky, pre členov asociácie je niekoľko v tej ceste, aby sa zabezpečili v kybernetickom priestore. A preto sme vlastne spustili a budujeme program Kyberobrana, ktorý sa zameriava v podstate na tie prvé dve fáze každého procesu, to znamená nejakého povedomia o tom, že áno, vôbec tu nejaké témy v tej oblasti kybernetickej bezpečnosti sú, akým spôsobom ich môžu uchopiť, akým spôsobom môžu v nich postupovať a potom na budovanie, dajme tomu, pripravenosti týchto podnikov na to, aby nakoniec mohli implementovať nejaké opatrenia. Do tej implementácie ako takej sa priamo v Kyberobrane nepúšťame, na to tu máme iných partnerov, iné tržné aj štátne subjekty, takže my sa zameriame naozaj na tie prvé dve fáze, anglicky awareness, readiness, česky budovanie povedomí, slovenský budovanie povedomia. V zásade z tohto vychádzame, postavili sme nejakú informačnú koncepciu, ktorá je dostupná na webových stránkach. Ja by som vás ňou dneska previedol. Jedným z nosných tématov je poistenie kybernetických rizík. Je to téma, ktorá pred niekoľkými rokmi v podstate neexistovala v biznisovom priestore. Začala sa nejakým spôsobom objavovať až, som povedal, posledné 2 roky. My ju vnímame niekedy začiatkom roku 2023, kedy už sa začali objavovať tržné subjekty, poisťovny, ktoré začali nabízať poistenie kybernetických rizík. Spravidla začínajú u subjektov, ktoré sú vysokotechnologické, takže väčšinou softwarové spoločnosti, IT spoločnosti, ktoré buď dodávajú nejaké časti kritickej infraštruktúry štátu, či už českého alebo nejakého zahraničného štátu. Prípadne sú subdodávateľmi väčšinou veľkých amerických korporácií, ktoré vlastne vyžadujú vo svojich kontraktoch, aby ich subdodávateľia boli poistení na kybernetické riziká. Typickým príkladom je napríklad IBM, pokiaľ nejaká softwarová spoločnosť dodáva pre IBM, tak jednak, že je posudzovaná z pohľadu nejakej dôveryhodnosti a odbornosti, ale je vlastne posudzovaná, respektíve požadovaná aj z pohľadu nejakej robustnosti toho biznisu, to znamená má napríklad poistenie kybernetických rizik, má zavedené nejaké audity, má zavedené nejaké ISO, aby IBM ako ten koncový zákazník alebo odberateľ tých služieb mal nejakú istotu, že ten jeho subdodávateľ nezlyhá v tom reťazci skrz nejaký kybernetický útok napríklad. To znamená, to poistenie kybernetických rizik je veľmi zaujímavá téma a objavuje sa v trhu už niekoľko aj veľkých subjektov, napríklad ČSOB poisťovna, ktorá má produkt poistenia kybernetických rizik. Každopádne v tom detaile to nie je také jednoduché. Pokiaľ sa nejaká spoločnosť chce uchádzať o takéto poistenie, tak musí vyplniť relatívne odborný dotazník, ktorý je síce áno, ne, ale každé áno znamená, že máte zavedené nejaké opatrenia, máte zavedené nejakú ochranu, napríklad hesiel prístupov, máte zavedené nejaké technologické prostriedky, napríklad firewally, VPNky a tak ďalej, ktoré pre, poďme si úprimne, bežný, malý a stredný podnik sú v podstate nezodpovedateľné odborne alebo relevantne, takže tam je hneď jeden veľký ako problém
bariéra vôbec získať takéto poistenie. Takže v rámci kyberobrany poradíme s prípravou, konzultujeme, ako takýto proces prebieha. Dokážeme niektoré kroky aj pomôcť zaistiť, aby ten biznis, ten podnik, tá spoločnosť mohla relevantne a naozaj zodpovedne vyplniť ten dotazník tej poisťovni, tak znamená tam, kde zaklikne áno, takže naozaj spĺňa tie požiadavky a v prípade nejakej poistnej udalosti, to znamená nejakého kybernetického útoku alebo nejakej udalosti, ktorá ohrozí ten biznis, tak v prípade nejakého regresného auditu tej poisťovny, nejakej likvidácie tej poistnej udalosti, tak je v bezpečí a môže si šáhnuť na to plnenie. Takže to je jedna veľká oblasť, ktorej sa venujeme. Potom sú oblasti, ktorým sa venoval aj kolega predo mnou, či už je to audit, riadenie rizík v spoločnostiach, to je vlastne presah na NIS 2. Venujeme sa umelej inteligencii, nie v zmysle, že by sme ju nejak zavádzali do firiem v rámci digitalizácie, to nie, ale venujeme sa jej práve z pohľadu kybernetických rizík, to znamená rôznych útokov, malvérových, sociálneho inžinierstva, deepfakeových videí a tak ďalej. Venujeme sa penetračným testom, zase nerealizujeme penetračné testy ako také, technologicky, ale skôr vysvetľujeme, poradíme, čo to vlastne ten penetračný test je, či sa hodí alebo sa nehodí pre ten daný biznis, či tam sú nejaké, povedzme to, technologické komponenty, ktoré by si zaslúžili alebo by si vyžadovali realizáciu nejakého penetračného testu, kde vlastne ten perimeter je a prípadne na aké tržné subjekty sa môžu záujemci obrátiť v momente, keby chceli naozaj realizovať nejaký penetračný test. Riešime aj tematiku tzv. Ochrany siete a provozu. To sú vlastne komunikačné kanály v spoločnosti, či už je to úplne primitívne pripojenie na internet, alebo sú to nejaké tzv. VPN siete, alebo nejaké naozaj šifrované komunikácie, v rámci ktorých prúdia citlivé dáta buď už obchodnej povahy, alebo naozaj nejaké legislatívne informácie, napríklad v rôznych stupňoch utajenia, Včko, Dčko, Tčko, určite niektorí z vás s takými informáciami pracujete, takže tam je potreba sa pozerať aj na tie komunikačné kanály, v rámci ktorých tieto informácie prúdia. Máme tam tému aj záťažových testov, ktoré sú často dosť zanedbávanou oblasťou, keďže si väčšina firiem myslí, že odolajú akékoľvek záťaží, akékoľvek objemu zákazníkov, samozrejme biznis bude rásť, budú vyrábať oveľa viac produktov alebo predávať viac služieb. Opak je často pravdou. Väčšinou tie technologické komponenty firiem, či už sú to obyčajné mailboxy, alebo sú to nejaké cloudové úložiska, alebo webové portály, e-shopy potenciálne, rôzne objednávkové formuláre, tak často tá hranica, pod ktorou tie komponenty začnú kolabovať a tým pádom vlastne buď oslabia ten biznis, alebo ho na nejakú dobu úplne vyradia z prevádzky, tak sú často veľmi nízko. A spravidla sú oveľa nižšie, ako si tí majiteľia biznisu predstavujú, že tie komponenty sú z pohľadu robustnosti. Takže radíme aj v tejto oblasti, vysvetľujeme zase, čo vôbec ten záťažový test je, akým spôsobom sa realizuje, čo k tomu treba pripraviť, aké firmy prípadne tieto záťažové testy sú schopné tržne realizovať a akým spôsobom môžu členovia MSP v tejto oblasti podniknúť nejaké kroky, aby sa povedzme, že ochránili alebo zrobustnili ten svoj biznis. Tak, to je nejaký presah, ktorý som spomínal už pri umelej inteligencii a to sú rôzne kybernetické hrozby v oblasti tzv. Sociálneho inžinierstva. To znamená, spravidla sú to útoky alebo riziká, ktoré nie sú vedené tzv. Ryze technologicky, ale sú skôr vedené lidsky. To znamená, sú to nejaké podvodné maily, podvodné SMS-ky, prípadne nejaké správy na rôznych komunikátoroch typu WhatsApp. Určite to každý pozná, príde mu SMS-ka Českej pošty, že mu prišiel balíček a tak ďalej, už sa tam kliká, už sa poskytujú rôzne heslá, alebo vám príde SMS-ka od banky, že vaše peniaze sú v ohrození a rýchlo sa musíte prihlásiť. Tak takýchto útokov je celá spousta. Problémov v dnešnej dobe práve je to premostenie na tú umelú inteligenciu, kedy tieto útoky historicky boli vedené naozaj ako ľuďmi, jednotlivcami alebo nejakou skupinou ľudí. Takže bolo nejak obmedzená tá ich palebná sila, bola nejakým spôsobom obmedzená ich schopnosť získať o vás nejaké osobné informácie. V dnešnej dobe umelej inteligencie je to niekedy až
desivé, čo sa u vás môže táto umelá inteligencia dozvedieť na internete. Samozrejme veci ako mená vašich súrodencov, mená vašich rodičov, kde ste študovali, v akých firmách ste pracovali, na akých ste boli konferenciách, to všetko sa u vás dá veľmi jednoducho zistiť a tým pádom pomocou umelej inteligencie dajú generovať veľmi sofistikované dialógy, veľmi sofistikované žiadosti o nejakú súčinnosť z vašej strany, ktoré vám prídu naprosto relevantné. Videli sme prípady, kedy vyslovene prišiel telefonický hovor, ktorý bol generovaný umelou inteligenciou, ktorá na základe rôznych dostupných audionahrávok na internete, ktoré treba zrovna o mojej osobe ich napríklad kopec a o veľa rôznych napríklad riadiacich osobách ich je dosť veľa. Takže tá umelá inteligencia dokáže nejakým spôsobom si navzorkovať tie hlasové záznamy a dokáže vygenerovať napríklad nejaký pokyn smerom k účtovníkom, smerom k advokátom, smerom k spoločníkom, smerom k zamestnancom, obchodným partnerom a tým pádom vytvoriť veľmi sofistikované masívne útoky spravidla vedené k nejakým finančným transakciám. Takže to je oblasť, ktorú taktiež konzultujeme. Samozrejme audit dodávateľov, ten už bol spomenutý, je to súčasťou NIS 2 a je tam práve dosť veľké prekvapenie, ktoré tu aj zaznelo, kedy veľa firiem, ktoré sú v subdodávateľských vzťahoch, v subdodávateľských pozíciách, tak má pocit, že nespadajú pod rôzne regulácie, že sú vlastne mimo, či už je to NIS 2 alebo mimo nejaké rámce, ale opak je často pravdou. Jednak môžu veľmi ľahko spadať pod nejakú legislatívnu oblasť a to napríklad z dôvodu, že sú kľudne 3., 4. reťaze alebo 3., 4. článok reťazca subdodávateľského, ale tá povinnosť sa akoby kaskáduje na tých subdodávateľov, takže je to naozaj niečo, čo často vyznie veľmi prekvapivo pre menšie a stredné firmy. Samozrejme, tzv. SOCy, to sú monitorovacie centrá, to už je taká technologickejšia komponenta. Tam vidno už na stránkach kyberobrany, akým spôsobom asi komunikujeme ten obsah, ktorý je voľne dostupný pre členov. Točíme podcasty, píšeme články, takže je to tá forma a poviem tak, úroveň odbornosti toho obsahu sa snažíme držať na takej veľmi ľudskej, veľmi pragmatickej úrovni, aby to v podstate naozaj pochopil každý a skôr sa od toho vedel akoby odpichnúť ďalej na nejaké ďalšie kroky a ďalšie úrovne, ktorými si dokáže ten svoj biznis zlepšiť a obrniť. Ďalšou veľkou oblasťou, ktorej sa venujeme, sú školenia. K tomuto sa za chvíľučku dostanem. Dovolím sa tu preskočiť s dovolením. A to preto, lebo som sa rozhodol, že využijem tento moment a tento príležitosť, aby sme predstavili pár partnerov na budúci rok. Zahájili sme spoluprácu s ČSOB poisťovnou v oblasti kybernetických rizik, kde budeme spolutvoriť obsah práve v oblasti toho, akým spôsobom sa pripraviť na tieto poistky, akým spôsobom potom reagovať pri rôznych útokoch, ako prebieha likvidácia poistnej udalosti a podobne. Zahájili sme spoluprácu so spoločnosťou Escomp z skupiny MOOR, ktorá práve zaisťuje rôzne typy školení, a to skrz rôzne štátne programy typu Úrad práce, Ministerstvo vnitra a podobne. Postavili sme konkrétnu školiacu osnovu, ktorú sme s Escompom nechali akreditovať. Budúci rok v prvom kvartáli predpokladáme, že bude už prvý beh týchto školení. Spolupracujeme s Európskym centrom pre digitálne inovácie, o tom hovoril kolega Pavel Vokáč, v oblasti umelej inteligencie a strojového učenia, respektíve ich presahov do kybernetickej bezpečnosti. A zahájime spoluprácu s spoločnosťou Zimestic, ktorá je vedúcim dodávateľov rôznych bezpečnostných softvérov, či sú to firewally, VPNky a rôzne ochrany antivírové, mailboxov a podobne. Takže. Kontakt máte, ďakujem za pozornosť. Tak já moc děkuji panu Sabo, já tady jsem už pytala, že přetahuje. Takže moc děkuji za ty informace. Kyberobrana.cz je web, který je vám k dispozici, je tady ve spolupráci s naší asociací, takže určitě koho zajímá právě kyberobrana, ať už o tom mluvil pan Sabo nebo pan Vokáč, tak tento web je vám k dispozici. Moc děkuji.